snažili sa vlastne do Finportalu dostať aj také neregulované subjekty? Respektíve oslovovali z vás možno takí pofiderní hráči? Možno by sa nepoužil slovičko pofiderný, ale neregulovaný môže byť to správne slovo. A určite áno, na pravidelnej báze ma vždycky niekto osloví, či už je to nejaký fond kvalifikovaných investorov, alebo sú to nejaké investičné certifikáty, či už sú to nejaké dlhopisy, zmenky od vymyslu sveta rôznych finančných produktov, ktoré každé má svoje nejaké zastúpenie. Ale už keď napríklad počujem fond kvalifikovaných investorov, tak už z názvu vyplýva, že to asi není úplne retailový produkt pre retailového klienta, keďže my na 99% máme retailových klientov, bežných smrteľníkov, tak vyberáme aj do portfólia práve regulované a retailové produkty, kde samozrejme k tomu hodne prispela aj európska legislatíva, pretože máme tu nejaký product governance, máme tu nejakú, tento ide asi sem, máme tu nejakú legislatívu, máme tu nejakú internú smernicu, na základe ktorých vyberáme, prehodnocujeme pravidelne tieto produkty, ktoré sú. A preto v podstate aj my sme pred pár rokmi pristúpili k tomu, že sme upravili produktovú radu a v podstate dneska distribuujeme len retailové produkty a konkrétne podielové fondy a ETF fondy. Veľakrát sa stretnem s tým, že príde klient, že chce kryptomeny, že chce forex, že chce čokoľvek iné. Takže v takom prípade povieme, že áno, není problém, môžete si to uzavrieť, ale individuálne. Snažíme sa vysvetliť tomu klientovi, aké sú tam rizika. A väčšinou, keď je rozumný klient, tak na to dá počúvať, buď sa do toho nepustí individuálne, alebo keď, tak nech mu povieme, že nech tam dá nejaký minimum, nejaké 1, 2, 3, povedzme do 5% svojho majetku, zvyšok nech si investuje štandardným spôsobom, nechcem povedať bezpečným, ale relatívne bezpečným spôsobom. No a keď je klient väčšinou hamižný, tak to zle skončí, pretože tá hamižnosť je väčšinou to, čo vedie ľuďom k tomu, že chcem rýchlo prispieť. Hej. No a potom samozrejme... Napríklad 31 000%. Áno, sú tu rôzne produkty, kde proste sú astronomické zhodnotenia, kde naozaj, že dám 10 eur a v úvodovkách na druhý deň som ani nie už milionár, ale miliardár, tak tam si treba naozaj veľmi, veľmi rozmyslieť, že či áno alebo nie, lebo veľmi často, keď sa pozrieme na detail toho produktu alebo tej spoločnosti, tak zistíme, že sú to obyčajne naozaj SROčky s minimálnym základným imaním, bez majetku, bez ničoho, vyzbierajú niekoľko desiatok alebo stoviek miliónov eur v hotovosti od klienta a potom v podstate zmiznú, vypnú sa weby, vypnú sa aplikácie a potom klient vlastne dojde za nami, že čo s tým, a hovorím, tak čo s tým, keď už teraz tí ľudia sú úplne niekde mimo a môžete sa súdiť podať trestné oznámenie na neznámeho páchateľa, keď ľudia už dávno od začiatku vlastne do toho idú, že to bude nejaká pyramidová hra. Stále ma fascinuje, že vždy sa niekto nájde a vymyslí nejaký iný spôsob a proste sú to desiatky, stovky ľudí, ktoré na to naletia. Môžu prísť hociaké regulácie, fakt, ja neviem aké obranné a ochranné mechanizmy, ale na konci dňa, pokiaľ nemáme, že dobre edukovaných ľudí v rámci finančnej gramotnosti, tak môže byť fakt hociaké vzdelávanie, hociaké upozorňovania, ale aj tak ľudia si kúpia ten produkt za 31 000% mínus. Tak. Lebo nevedia poriadne počítať, nevedia kriticky myslieť. Neviem, je to dosť naša úloha samozrejme, posúvať to. Ja to vždycky otočím na sedliacky zdravý rozum a pýtam sa toho klienta, hovorím, keby som ja mal takú príležitosť a som tvorca toho a viem vyrobiť takéto extrémne stovky až tisíce alebo 10 000%, na čo ja by som sa trápil a dával to know-how všetkým ďalším ľuďom. Za mesiac, za pár mesiacov, za pár rokov som proste milionár, sedím si na Bahamách a tie Bahamy mi patria. Hej. A nepotrebujem tu naháňať stovky a tisíce ľudí a vymáhať od nich peniaze a presviečať ich a neviem čo všetko. Takže tu chýba to zdravé rácio a keď sa na to človek takto pozrie, tak potom pochopí. No. Tak, je to neuveriteľné. Máš nejakú absurdnú story v rámci akože tvojej práce možno, alebo aj investorskej, nejakú absolútnu story, ktorá je hodná zdieľania, lebo akože my zažívame všeličo, ja hlavne aspoň minimálne na tých sociálnych sieťach dostávam niekedy také príhody, či už od klientov, alebo také dopyty, že to sú
To sú neuveriteľnosti. Máš niečo také? Tých absurdných storí, respektíve tých ponúk absurdných je naozaj, že poviem na pomaly mesačnej báze vždycky sa niečo vyskytne, že niečo dojde. Takže to by boli naozaj, že desiatky, možno až stovky takýchto vecí, ktoré sú. Nie všetko končí happy endom. Poviem konkrétny prípad. Náš kolega, tak jeho otec našiel tiež niekde na nejakej sociálnej sieti, teraz neviem, či to bolo Facebook alebo kde nejakú reklamu na tiež zaujímavé zhodnotenie. Nakontaktovali sa na ňo s tým, že má si dať nejaký zdieľaný program do počítača, aby mu vedeli pomôcť vyplniť a videli, že čo vyplňa zmluvu, hej. Začal to s nimi vyplňať, všetko povyplňal a tak ďalej. Preskočím, čo sa všetko dialo. Okrem toho, že dostal nezmyselný výpis, ktorý bol očividne robený v Exceli, hej, bez ničoho, bez loga, bez ničoho. Čiže graf v Exceli, ktorý sa učí podľa mňa na základnej škole, možno na 2. stupni, hej, možno na 1. stupni. Ale výsledok toho celého bol veľmi smutný, pretože nakoniec táto banda bola tak, že sa mu dostala do počítača, cez počítač sa mu dostala do banky a zaregistroval to až tak, že mu píplo, že váš úver bol schválený, píplo mu to na účet a za 5 minút sa nestiel ani pripnúť na internet banking a už z toho účtu odišli tie peniaze preč. Hej. Čiže musel tým pádom vymeniť, dal samozrejme trestné oznámenie na políciu, ale musel si vymeniť komplet celé doklady, musel si vymeniť komplet celý počítač, henten zlikvidovať a zničiť to, musel si vymeniť bankový účet, henten zablokovať, aby sa ďalej nemohlo konať, musel vymeniť telefónne číslo, lebo bolo zneužité, čiže v podstate kompletne celá jeho identita bola ukradnutá a skončilo to v tom, že v podstate banka teda ešte uznala, že OK, že to nebol on, hej, tak bola veľmi ústretová. Ale nemuselo to končiť takýmto happy endom, ale reálne tie peniaze na úver ako odišli, a jeho celá identita bola ukradnutá a vlastne keby neuzavral ako keby tú svoju identitu, že nevymenil občiansky, nevymenil bankový účet a všetko, tak mohol očakávať, že to bude ďalej pokračovať, až kým sa to niekde nestopne. Takže sú to naozaj, že... To je tá negatívna stránka predschválených úverov na 2 kliky. Tak. Ktoré proste fakt človek vie 2 klikmi schváliť a načerpať. Vždy tá minca má 2 strany, jedna je pozitívna, jedna je negatívna, takže otázka je, jak sa to natočí. Hej. Áno, keď človek sa dostane do nejakej ťažkej životnej situácii a tá banka naozaj má nejaký predschválený úver alebo niečo a vie promptne pomôcť, tak je to super vec a je to na neocenenie. Na druhej strane naozaj, keď sa to takto zneužije, tak to môže mať katastrofálne následky. No, to je ten slovenský národ, ktorý proste potrebuje veľmi rýchlo zbohatnúť a nechajú sa nalákať na všetko a všetky tie červené signály, ktoré sú tie red flagy, ignorujú mentálne. Jednoducho ich úplne vyselektujú a najhoršie na tom potom, že ten klient za vami príde a povie vám, že mali ste pravdu, naletel som, prišiel som o peniaze, poďme teraz už začať. A bohužiaľ tá smutná story je to, že vždy sa ten klient musí najskôr pobaliť na svojej vlastnej chybe, aby si uvedomil, že sorry, že naozaj nie je to všetko len o tých desiatkách a stovkách až tisícoch %, ale že je to o dlhodobej, pravidelnej investícii a na konci sa tie výsledky dostavia. Samozrejme, nebude uzná všetkých miliardári, hej, ale myslím si, že ten svetlý koniec nás čaká, keď dodržíme základné pravidlá investičné. No a povedz mi, ako dlho... Počkaj, jasne, zaraďme sa. Keď už teda nejakú tú dobu v investičnom prostredí, ako investuješ ty? Ja to mám nemusíš odhaliť tvoje portfólio, samozrejme, to nepotrebujem, ale skôr, že aký máš ty prístup, možno aké nejaké hodnoty máš investičné, vieš? Skúšal som všeličo, keď som bol v investičnej spoločnosti a tým, že sme tam boli najprv viacerí key accounti a potom samozrejme aj pod sebou som mal key accountov, tak sme hrávali vždycky hru, že raz mesačne sme si na demo účet nastavili rovnakú sumu a začali sme robiť trading. Napriek tomu, že človek mal nejaké informácie z trhu, nemôžeš pri tom sedieť dennodenne 24/7 a sledovať tieto všetky veci. Takže to bolo skôr také, že otvorím skôr dlhšiu pozíciu, čiže nebol to úplne trading. No a hrávali sme, že kto za daný mesiac do najbližšej porady spraví ako keby najväčšie zhodnotenie. No ale to bolo samozrejme funny, lebo bola to jednak dobrá
škola hrov. Áno. Bolo to výborné na to, že sme si vyskúšali ten trading na nečisto. A vždycky, keď sme mali veľkú poradu, mali sme samozrejme tam aj portfólio manažérov, risk manažérov, analytikov, čiže mali sme ako keby aj informácie z trhu. Tým pádom sme si to vedeli porovnať, že čo som spravil zle, čo som spravil dobre, a proste prax ukázala, že naozaj, že aj tí profesionáli proste vždy sa môžu spraviť nejaký nadvýnos nad trhom. Čiže to je moje gro také stabilného portfólia, by som povedal. ETF-ka, hej? A nehovorím, že ich nemám, ale není to gro toho môjho portfólia. Hej? Čiže základy je naozaj klasické od MSCI World, S&P 500, Nasdaqu, cez Európu, Áziu a tak ďalej. Čiže široko diverzifikované portfólio. Hej? A potom mám samozrejme časť portfólia, ktorá mám vysoko rizikové, a s tým sa môžem hrať, ale to je naozaj menšia časť, kde viem, že keď v úvodzovkách prídem o všetko, tak mi to nepoškodí to základné portfólio, a keď mi proste z toho niečo vyjde, tak mi to len doladí už tak dobrý a zaujímavý výnos. Takže toto je moja stratégia. Samozrejme, pokiaľ príde nejaká zaujímavá investičná príležitosť, nebraním sa tomu, ale vždycky je to v minimálnych čiastkách, aby som si to vedel vyskúšať, ohmatať, a záležitosť u mňa je, že čomu nerozumiem, do toho nelezem. Preto napríklad krypto, tiež mám nejaký bitcoiny pár nakúpených, ale to skôr zo zaujímavosti a zvedavosti, ako z toho, že to považujem skôr za investíciu, čiže skôr to čakám, lebo krypto ako také, alebo bitcoin vo všeobecnosti historicky vznikol ako, že mal byť nejaká alternatíva k aktuálnemu platidlu, hej? K aktuálnym peniazom. Toto, či chceme, či nechceme, doteraz sa plnohodnotne neprejavilo. V nejakej čiastočnej forme áno, že niekde vieš zaplatiť tým kryptom a tak ďalej, ale je to vo veľmi, veľmi obmedzenej podobe. Čiže ako platidlo sa to zatiaľ neosvedčilo, ani neuchytilo. No, hlavne len to menové riziko, vieš, to už je teda to kurzové riziko, tak. To už len postupovať, aj keby to rovno malo byť platidlo, tak väčšinou ten človek na tom bude strácať, pokiaľ to nie je stabilizované. Tak. A ten Bitcoin napríklad sa nespráva jednoducho tak. A to je naozaj, že hore-dole, rádovo desiatky percent. No. Takže a z hľadiska investovania zase nevidím tam nejakú vnútornú hodnotu, lebo není to uchopiteľné, není to na nič naviazané. Čiže tak, ako sme sa bavili, že každá minca má dve strany. Na jednej strane tým, že to decentralizované, je to ako dobrá myšlienka. Na druhej strane nevieš tomu určiť hodnotu, ako to bude mať, kde sa to pohne a tak ďalej. Predsa pri tých akciách je to niečo uchopiteľné. Sú to podiel vo firme, tej firme sa darí, nedarí, má dobré produkty alebo služby, vieme to nejako oceniť. Čiže nehovorím, že do budúcnosti však sa to vyvíja, prichádza aj legislatíva k tomu, aby sa to správne distribuovalo, aby sa to vysvetlilo klientovi a tak ďalej. Uvidíme, kde sa to pohne za pár rokov. Momentálne za mňa hovorím, že je to skôr len zabavka, neberem to ani ako platidlo a už vôbec to neberem ako keby investíciu. Takže preto principiálne špekulatívna alternatíva. Tak, špekulatívna alternatíva to môže byť, ale zase nehrá to na jednu kartu. Nie, že teraz všetko dám do Bitcoinu a budem čakať, či to vyjde alebo nevyjde. Ja takýmto klientom väčšinou hovorím, alebo obchodníkom, choďte do kasína, dajte si ruletu, dajte si červenú alebo čiernu a viete, či idete domov Schwarz pešo, alebo idete veľkou limuzínou ako král. Takže v podstate si taký tradičný akciový investor. Určite áno, akciový, dynamický, aj keď to slovo dynamický, každý má niečo iné pod tým pojmom. U mňa samozrejme to riziko je chcené, lebo tomu, dá sa povedať, rozumiem, čiže viem, čo si berem a viem, čo od toho môžem očakávať. Hlavne vieš, ako sa správať v ktorom období, vieš, to je veľmi dôležité, lebo toto si myslím, že pri mnohých investoroch, keď si dajú, povedzme, také portfólio, ako máš ty, lebo mnohí idú presne, že nestačí S&P 500, MSCI World a hotovo, čau, tak je to super, pokiaľ sa darí, ale keď začnú padať trhy, a to vieme, že MSCI World vie padnúť proste o 50%, tak ako sa ten človek zachová, keď nerozumie tomu poriadne a zrazu sa pozrie na svoj investičný účet a vidí tam polovicu svojho majetku. Nemyslím si, že doinvestuje. Presne tak. Aj keď zase musím povedať, že tým, že človek tu už si prešiel nejednou krízou a s nami takisto aj klienti prešli viacerými krízami, a vidím veľký pokrok v tom, že keď sa s tým klientom pracuje a klient si už prešiel, či už to bola veľká hypotekárna kríza alebo vždycky nejaký výkyv alebo niečo, tak tí klienti už sú tak natoľko sofistikovaní, že aj teraz počas covidu napríklad, keď boli nejaké krízy a prepady, tak sme mali väčší príliv peňazí už ako odliv. To znamená, že
že tí klienti už začínajú tomu rozumieť a vidia v tom potenciál ako hrozbu. OK, akože to je super, to sú dobré veci. Ja akože si myslím, že bavili sme sa o tom, že sme mali investičné životné poistenie tu, ne? Že je preč kvôli tomu, že sú lepšie možnosti, ale vždy si to tak porovnám s tým západným trhom, s tým Nemeckom a Rakúskom. A tam to jednoducho stále funguje. Z jedného jediného dôvodu, tam si oni dali strop poplatkov, ktoré si môže tá poisťovňa pýtať v rámci tej investičnej služby. Tým pádom oni nie sú že drahší od nejakého priameho investovania, akurát je to taká, že jednoduchšia forma. Proste pre toho bežného retailového investora absolútne priateľná, pretože má jeden variabilný symbol, tak ako to poznáme tu, len regulované poplatkovo. V zásade, keď si zoberieme, či sú to podielové fondy, či sú to ETF fondy, či sú to nejaké dôchodkové, druhý, tretí pilier fondy, hej, alebo je to IŽPčko, vždy sa stretieme na tom istom mieste, to znamená na tej istej burze, na tých istých podkladových aktívach, na tých istých buď indexoch, akciách alebo dlhopisoch. Áno. Otázka je, ako sa to zabalí, do čo sa to zabalí a ako sa to napoplatkuje. Hej. Pretože to riziko je stále rovnaké, či pôjdem cez IŽPčko, či pôjdem cez druhý pilier, tretí pilier, či pôjdem cez podielový fond alebo ETF fond, keď nakúpim to isté podkladové aktívum, tie isté cenné papiere, tak stále bude mať to isté riziko ako klient, len vždy s nejakým iným výnosom, pretože ten výnos je vždycky ukrajovaný od poplatkov. Hej. Čiže keď mám nízke poplatky a nemám žiadne iné, a napríklad to mám zabalené v ETF-kách a nemám tam žiadne iné poplatky, čo niekedy môže mať, niekedy nemusí mať, tak to bude mať samozrejme najvyšší výnos. Pokiaľ to bude mať naozaj napoplatkované a je to poplatok na poplatok, tak vieme, že sú produkty, kde proste môže mať o rádovo 30-40% možno nižší výnos, čo je dosť dramatické na rovnakom riziku. Áno. Otázka je, že aká je pridaná hodnota, ak je vyšší poplatok, lebo niekedy nie je žiadna, proste len z princípu, ale niekedy tam je buď tá aktívna správa, alebo tam je nejaké riadenie rizika, alebo tam je niečo proste, kde napríklad ten investor sa nemusí vôbec starať v žiadnom období o nič, pretože platí si v rámci toho poplatku za tú službu navyše. Ale stretávame sa aj s tým, že to je proste napoplatkované a nie je tam žiadna pridaná hodnota. A to je to smutné. V čase, keď vznikalo IŽPčko, tak samozrejme boli vysoké úrokové sadzby. Aj v banke sme mali bežne na sporiacich alebo terminovaných účtoch 10, 12, 8% a tak ďalej. Čiže keď som vedel na nízkorizikových produktoch spraviť 12% a IŽPčko si z toho zobralo 2-3% a klientovi ostalo 8, 9, 10%, tak to bolo fajn. Hej. Dneska, keď priemerné akcie robia niekde okolo 7-8% a z toho si zoberiem 3% na poplatkoch, tak je to dosť veľa. Hej. Riadny rozdiel. Hej. Takže v tom je ten zásadný rozdiel, že dneska tie úrokové sadzby sú úplne niekde inde, ako boli historicky, keď vznikala Slovenská republika a tak ďalej. No bohužiaľ, ten produkt zaspal na Vavrínoch, on v princípe není zlý, pretože spája dve dobré veci, spája aj to riziko, ktoré samozrejme môže sa stať a v prípade, že sa nestane a prídem do toho dôchodkového veku, tak mám tam pripravený ten balík peňazí, tak je to fajn, len trebalo upraviť poplatky. Z poplatkov sa samozrejme platia aj provízie a obchodníci veľakrát nechceli ísť dole s poplatkami a s províziami, no a tým pádom vlastne sa to zabilo tento produkt. Hej. Ja si myslím, že to je škoda, lebo mnohí investori idú možno do väčšieho rizika, ako si uvedomujú pri tom priamom investovaní. Je tam za mňa tá disciplína v tom IŽPčku mala nejaký účel, vieš, keď ti proste prišla upomienka, alebo klient nezainvestoval, alebo teda nezaplatil poistné, hej, tak tá disciplína toho človeka držala tie roky v tom pravidelne investovať. Tu, keď príde nejaký prepad, síce cez COVID bolo že najmenej redemácií, ale ľudia prestali investovať, lebo vyčkávali. A koľko tých dobrých mesiacov mohli chytiť, keby len pravidelne investovali a nerobili by nič inak ako predtým. Alebo len doinvestovali malým mimoriadnym vkladom. Súhlasím s tebou, naozaj. Zase je to o tom, že s rozmachom internetu tu prišli ďalšie možnosti. Bola, kedy to bolo naozaj, mali sme IŽPčko, mali sme banku, v princípe nebolo nič, možno končiace kapitálovky.
A ono to je vidno a koniec koncom aj na finančných trhoch, že voľakedy, keď nebol taký rozmanitý internet, tak aj na tých finančných trhoch to bola dominancia len veľkých investičných spoločností, bank, poisťovní a predsa v tých spoločnostiach robia nejakí profesionáli, ktorí rozumejú, čo robia a tak ďalej. Čiže tie trhy sa dali nejakým spôsobom podľa mňa viac čítať, fungovala nejaká technická fundamentálna analýza a tak ďalej. Dneska tým, že v podstate máme tu Forexy a máme tu rôzne CFDčka, všetko a sú tu napakované produkty, kde naozaj dneska je už bežná pomaly páka 1:500, čiže mám euro, robím s 500 eurami, mám 1000 eur, robím s 500 000, mám milión, robím 500 miliardov, čo sú brutálne peniaze. A tých ľudí je tam stále viac a viac. A sú to väčšinou nevzdelaní ľudia a výsledkom toho je, že naozaj každý si myslí, že je investičný guru, že je to o tom, že sadnem si večer k počítaču na 20 minút, spravím 5 krát klik a 10 000 eur doma, čo môže byť samozrejme. Ja som včera videl video typka, ktorý rozprával o tom, že pracuje 5 minút denne, že to naučí každého. To si zaplatí kurz samozrejme. Áno. Ale 5 minút, no vidíš. Tak. Niekto sa stal milionárom za 5 minút denne. Asi sme sa zle narodili. Tak pozri, kedysi existoval teleshopping, kde ti hovorili, že budeš mať ťahličky na bruchu s týmto prístrojom, keď budeš 5 minút denne na ňom cvičiť. Áno. Nikomu sa to nikdy nepodarilo síce, na základe iba tohto stroja 5 minút denne. Tak dneska sme pokročili, už tu máme investorov, ktorí robia 5 minút denne. Tak. Síce burza je otvorená niekoľko hodín, ale oni s tým stačí proste. Tak. 5 minút denne. Vychytať pík. Jasné, oni vedia kedy. Že je to o tom, no ale vždy už teraz majú povinnosť aj tí brokeri udávať, že aké je konverzný pomer toho, kto odtiaľ vie vybrať peniaze a kto prerobí, hej. A vždycky je to niekde malým zašitý, ale veľakrát je to tie pomery 80% ľudia prerobia, 20 zarobia a podobné záležitosti. To ešte vychádza štatistika, že síce povedzme, že 2/3 alebo tých 80% je v strate, a proste prerába, a tých 20 je v pluse, ale nehovoria v akom. Tak, áno. Bolo také, že z tých 20% alebo z tej frakcie ľudí, ktorí reálne akože sú v pluse, tak je nejakých, že iba do 10%, ktorí dokážu prekonať ten index napríklad, ktorý benchmarkujú. Je to pekne vidno aj na tom, že samozrejme aj profesionálne správcovské spoločnosti, kopu podiových fondov, ktoré sú aktívne spravované a snažia sa prekonať svoj benchmark. Nie všetkým to vyjde. Hej. A vidno to aj na správach portfólio manažerov, risk manažerov, analytikov, že proste polka štatisticky vyjde, informácií polka nevyjde. Takže to sú profesionálne spoločnosti, ktoré sa tomu venujú, sú to vyštudovaní ľudia, majú prístup na Bloomberg, majú informácie v princípe z prvej ruky a aj tak proste tá štatistika hovorí o tom, že je to 50/50. No. Takže otázka potom znie, že či sa naozaj oplatí špekulovať a sádzať na to, že sa podarí a hrať len na to, že sa podarí, alebo tak, jak to napríklad robím ja, že naozaj, že mám pasívnu stratégiu, ktorá mi robí základ, mám ETF-ka, kopírujem trh, pretože ten trh dodáva pravidelne tie svoje výnosy. No a ostatné mám naozaj ako špekulatívny kapitál, s ktorým samozrejme sa hrám, ale len mi to dorába ako keby výnos. A keď sa podarí, je to super, keď sa nepodarí, tak proste viem, že som sa na tom trošku popálil. Hej. Ale neprídem o ten svoj garantovanú investíciu, ktorú dávam pravidelne, dlhodobo a pasívne. No a keďže sme zaparkovali, tak vlastne môžeme kľudne dokončiť, že čo ty a Manifest? Ja a Manifest, mám veľké očakávanie od toho Manifestu, pretože bude to prvý ročník, takže sa na to veľmi teším. Zároveň by som všetkých poslucháčov a divákov chcel pozvať na túto akciu. Určite sa na nej zúčastním takisto. Bude to veľkolepé, no a teším sa, že takéto niečo je zorganizované už aj konečne na Slovensku, pretože v zahraničí takéto akcie podobné bývajú. A verím, že to nebude prvý, ale že to bude pravidelne sa opakujúca akcia, že sa tam budeme pravidelne stretávať, vymieňať si skúsenosti, znalosti a že to zase posunie celý finančný sektor na Slovensku ďalej. Super, vidíme sa tam, teším sa. Vidíme sa.